sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, občas si teda neodpustím ani taký učiteľsko-mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aspoň trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude len o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš bohatý a rôznorodý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidiel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Naša prvá významná téma je, prečo je dôležité vyvíjať figúry. V prvom videu sme si pozreli partiu klasickú, partiu prvého majstra sveta Steinitza z roku 1895, v ktorej potrestal súpera práve za zanedbanie vývinu, za to, že čierny sa nedostal k rošáde, ostal s kráľom v centre a Steinitz ho rozdrvil efektným útokom. No môžete si povedať, že dobre, ale táto partia sa hrala v roku 1895. Čo nám to prinesie dnes? Dnes predsa ľudia majú oveľa vyššie znalosti, schopnosti. Dneska predsa takto nevyhráme. No určite nevyhráme presne tak, ako Steinitz vtedy s Bardelebenom, ale vedieť, ako máme využiť náskok vo vývine, ako udržať superovho kráľa v centre a ako na neho úspešne zaútočiť, to je užitočné aj dnes. A má to svoje miesto aj v partiách najsilnejších šachistov súčasnosti. Pozrieme si partiu už oveľa novšiu, modernejšiu, partiu Kasparova s Anandom, ktorá sa hrala na turnaji v Tilburgu v roku 1991. Kasparov bol v tom čase úradujúci majster sveta, no a Anand sa po skončení Kasparovej kariéry sám stal majstrom sveta, čiže ide o súperov najvyššieho kalibru a partia bola skutočne efektná. A stačila vlastne jediná chyba Ananda a už sa dostal pod veľmi silný útok, dostal sa na pokraj porážky. Tak sa pozrieme, ako sa to všetko vyvíjalo. Tentokrát nepôjde o otvorenú hru, ale o polozavretú hru. Tu je to predsa len Sicílska, tu je to predsa len trošku ťažšie využiť ten náskok vo vývine, pretože tá pozícia, na rozdiel povedzme od tej talianskej z partie Steinitz-Bardeleben, nemá až taký otvorený charakter. No však uvidíme, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Toto všetko sú bežné, štandardné ťahy a táto výstavba sa volá Paulsenova výstavba. Väčšinou teda ten čierny možno niekedy neskôr posunie toho D7 pešiaka proste niekam na D6 alebo možno aj zahrať D7, D5, ale zatiaľ ho necháva na D7 a po strelec E3 robí ďalší ťah pešiakom. No, v tej sicílskej dosť často čierny na začiatku spraví zo pár tých ťahov pešiakmi, pretože môže si to dovoliť. Tá pozícia je viac uzavretá a má čierny pomerne pevné centrum. Čierny proste tu nie je tak ľahké zaútočiť na toho kráľa, aj napriek tomu, že je v centre. A toto je charakteristické nielen pre Paulsena, ale aj pre iné sicílske, napríklad povedzme pre Najdorfa. Čiže tu netreba až tak úplne dogmaticky k tomu pristupovať, že každým jedným ťahom musí čierny vyvinúť figúru. Ide skôr o to, aby sa nepodarilo otvoriť tú pozíciu oveľa viac, jak je teraz, a úspešne ju otvoriť. A toto práve k tomuto došlo v partii. No, Kasparov pokračoval strelec D3. No, partia sa hrala v roku 91, čo už tiež už je to vyše 30 rokov. Dnes a aj sám neskôr Kasparov hral povedzme dáma D2 v partii z roku 2002. No, to je systém, ktorý je zameraný na dlhú rošádu, po nejakých ďalších ťahoch, môžeme si pár z nich ukázať, vznikla veľmi taká zložitá a typicky sicilská pozícia. Dáma F2, D6,
To hral Kasparov s čínskym veľmajstrom Ye Yanghuanom na Olympiáde v Blede v roku 2002. Partiu aj vyhral. Najmodernejší výkrik dneska je nie dáma D2, ale ťah dáma F3. Bielý trochu netypický, ale chce ísť dámou na G3 a chce ísť do koncovky, čo nie je veľmi zvyčajné v sicílskej, ale tu bielý to chce dosiahnuť s tým, že po výmene dám otvorí H-stĺpec pre svoju väžu. A tomu dá útočné šance. No, na toto tiež už sú desiatky až stovky partií a teória tu pokročila veľmi ďaleko. Tomu sa my nebudeme venovať a vrátime sa k tomu ťahu strelec D3. Nakoniec to je prirodzený vývinový ťah a aj takto biely môže bojovať o prevahu. Prišlo jazdec F6, rošáda a teraz Anand zahral jazdec E5. Čiže vlastne robí ďalší ťah už vyvinutou figurou, ale vytvára zároveň pozičnú hrozbu. To je jazdec G4. Potom bude hroziť mat na H2 a biely príde o tohto dôležitého strelca. Toto biely nechce dopustiť. No. Odrazil tú hrozbu ťahom H3. Môžeme si to porovnať s iným pokračovaním, pokiaľ by biely po jazdec E5 miesto H3 zahral strelec E2. Tiež kontroluje teda pole G4. Černý pokračuje B5. Teraz príde F4, strelec C4, dáma bere C4. Tu má černý uspokojivú pozíciu. Práve kvôli tomu, že biely nemá pod dostatočnou kontrolou to pole G4. Toto, ktoré vám tu vyznačujem. No, môžeme si to porovnať vlastne s variantom, čo sa mohol stať aj v partii H3. Keby teraz černý zahral B5, tak po F4, jazdec C4, strelec C4, dáma C4 je veľmi silné dáma D3. Čierny nemôže hrať samozrejme jazdec G4, lebo máme pešiaka na H3. No a teraz ďalším postupom A4 biely využije to oslabenie čierneho dámskeho krídla. To čierne dámske krídlo tam nielenže získal protihru čierny, ale naopak si oslabil tú svoju pozíciu. A tuto je pod veľmi nepríjemným tlakom. No spravíme si ešte pár ďalších ťahov. Výmena dám, jazdec E2. Ja som hovoril, že väčšinou sicílskej koncovky bývajú výhodné pre čierneho. Toto je práve výnimka potvrdzujúca pravidlo. No, tu čierny nemá nejakú vhodnú protihru. Bielý centralizoval kráľa a problémom čierneho je práve to slabé dámske krídlo. Ešte si spravíme pár ťahov. Sú z partie ďalšieho majstra sveta, Michaila Tala, ktorú hral proti Kočievovi v Leningrade 1977. Vež C1, vež C8, jazdec D2. Tí jazdci smerujú na polia B3 a C4 a objektom útoku bude samozrejme najmä tento slabý čierny pešiak A5. No, po ďalšej výmene veží prišlo jazdec B3, hrozí jazdec C4, už v tejto pozícii má biely veľmi výraznú výhodu a aj partiu pomerne hladko vyhral. Čiže tento variant B5 v verzii z H3 bieleho je menej cenný. Anand pokračoval inak. Anand išiel strelec C5. Ten strelec stojí aktívne na C5. To je pravda. Zas na druhej strane niekedy môže chýbať v obrane. Jako niekedy sa môže predsa len viacej hodiť na tom E7 čiernemu. Tak tu má biely celý rad reakcií. Kasparov si vybral ťah král H1. Ja spomeniem nejaké tie možnosti alternatívne. Napríklad jazdec A4. No, po ústupe strelca biely obsadí priestor. No a vznikne taká pozícia, kde čierny vlastne postavil tých pešiakov do takej ježkovitej štruktúry. Stojí trošku pasívne, má menej priestoru. Ale nemá nejaké výrazné slabiny a táto pozícia je plne hrateľná za čierneho. Potom ďalší ťah, ktorý miesto král H1 sa tiež dosť hrával, je dáma E2. Tu sa biely možno priskoro vyjadruje tou svojou dámou. Čierny pokračuje F4, D6, F4, jazdec G6 a tá dáma, ona mohla ísť napríklad na G3, cez E1, hneď v tej pozícii pred dáma E2. No, teraz prevod na G3 na toto pole bude stať bieleho ešte ďalšie tempa. Ešte bude musieť ešte jeden ďalší ťah spraviť dámou. A potom zahrať dáma G3, to už bude tretí.
pravda. No. Čiže to tiež nedáva bielemu veľké predpoklady bojovať o výhodu. No, okrem král H1 bežný ťah je F4 samozrejme. Tu čierny môže hrať aj D6. Môže si to dovoliť, lebo po brani jazdca F krát E5, D krát E5 získa tú figuru naspäť. Ale okrem toho musí biely rátať aj z jazdec C6. No a tu po jazdec F5 teraz čierny môže aj hrať na zisk figúry. Napríklad ťahom dáma B6 biely, keď chce bojovať o prevahu, tak bude musieť brať na G7 a obetovať toho jazdca. To vedie k pomerne nejasnej pozícii. Ako. Ale pokiaľ čierny nemá chuť na tieto komplikácie, tak jednoducho vymení na E3 a zahra D6. A tu má uspokojivú pozíciu. Vymenil proste ten pár strelcov a ďalej spraví krátku rošádu a vznikne taká typická sicilská pozícia. No vrátim sa k tomu Kasparovomu ťahu. Král H1, došlo D6, F4. A tuto už vznikla vlastne kritická pozícia partie, pretože tuto Anna nezareagoval dobre. Tým ťahom F4 v podstate bieli tým, že napadá toho čierneho jazdca E5, tak získava naspäť to tempo, ktoré strátil tým oslým úškom H3. No. Čierny nemusí ani okamžite ustupovať jazdcom, to som už spomínal. Väčšinou však odchádza ten jazdec z toho E5 a teraz tých možných polí je viac, prakticky všetky ťahy sa hrali. Rovno poviem, že toto jazdec bere D3 nie je veľmi populárne. Tu na bieli zosíli svoje centrum, síce super má dvojicu strelcov, ale bieli s tým silným centrom má zvýši svoje šance na úspešný útok. No, toto by bieli privítal, preto sa hrávajú iné ústupy jazdca. Jazdec D7, s tým sa stretol Kasparov v svojej neskoršej praxi. Tomu zahral Lotier a po A3, B5 Kasparov okamžite obetoval figuru, strelec krát B5. Pravda, toto nie je príliš jasné. Teraz teda tá dáma môže ísť na B8, môže ísť aj na C6. V obidvoch prípadoch tá pozícia je zložitá. Kasparov nakoniec tú partiu aj prehral. Ako tá obeť bola síce doma pripravená, ale nezvládol to napätie boja. No. Hlavný ťah na dnes je jazdec G6. No. A po dáma E1, už som spomínal, ten prevod dámy na kráľovské krídlo, teraz čierny pokračuje, buď spraví rošádu, alebo zahra strelec D7. To neznamená až tak veľmi možná, že chce robiť dlhú rošadu, to je v sicilskej skutočne zriedkavé, dlhá rošada čierneho, ale ponecháva si tú možnosť otvorenú a zatiaľ teda sa nevyjadruje s tým kráľom. Anand spravil ešte jeden iný ťah a ten ťah vymizol z praxe, pretože je veľmi nebezpečný a vedie k veľkým problémom čierneho. Pritom vyzerá prirodzene, išiel jazdec C6. Teraz je napadnutý tým jazdec D4 a vyzerá to tak, však má problémy kryť jazdca, však tu stojí čierny predsa výborne. No, to napätie v centre však funguje tu práve v prospech bieleho a svoju úlohu zohráva aj to, že ešte v centre je aj čierny král. Teraz sa bielemu práve veľmi účinne, oveľa účinnejšie ako po jazdec G6 alebo jazdec D7, podarí otvoriť stred. Tak Kasparov neváhal, Kasparov udrel hneď, zahral E5. No. Anand už v tom čase bol veľmi silný veľmajster, ako on videl ťah E5. Ukážeme si vlastne, čo Anand prehliadol v tejto pozícii a prečo napriek tomu išiel jazdec C6 a vlastne tento ťah nedocenil, dá sa povedať. No. Tak tu má čierny veľa možností, no úplným nejakým riešením problémov nie je ani jedna z nich. Tak pozrieme sa najprv na tú najslabšiu. Asi. To je okamžité branie pešiakom na E5, na to príde jazdec B5. AB5, strelec krát C5. A zrazu je král chytený v centre a bielý jazdec hneď mierí na to pole D6. Po jazdec D4 bielý môže vziať, tu na je materiál rovný a bielý má veľkú prevahu, alebo môže ešte uvažovať dokonca o ťahu B4. Aj toto je silné. No, tu pozícia čierneho je veľmi skompromitovaná, stojí jednoducho veľmi špatne. No dobre, tak skúsme miesto D krát E5, teda skúsme iný ťah, skúsme zobrať na D4, zoberme najprv jazdcom. Na to bielý samozrejme zoberie na F6, D krát F6.
No a teraz môžem zahrať jazdec E4, to je silné. A po F5 vezmem a teraz B5. Dáma krát D4, tu bielý rovno získava materiál. A bielý ani nemusí ani to jazdec E4 hrať, môže aj hneď zobrať na D4. Aj tu vlastne ten čierny král je v centre, visia pešiaci B5, F6. Tu na bielý tiež má výraznú prevahu. No, čiže toto rozhodne teda nie je riešením. No nejakým fantastickým riešením není ani branie strelcom na D4. No, toto práve ale Anand pôvodne chcel hrať. Na to teda bielý zoberie naspäť. A znovu, jazdec krát D4, ja zoberiem na F6 a zahrám F5. No, tu je ten král chytený v centre. Bielý obetoval len jedného pešiaka. A čierny má veľké problémy s kráľom. Rošada okamžite nejde, lebo tu stratíme jazdca. Tu na teda bielý ďalším ťahom už bude brať jazdca po šachu na G4. No, Anand ale práve na toto sa spoliehal. On chcel po brani F krát E5. No, teraz jazdec krát E5, veža berie E4, nie. To bolo jasné aj jednému, aj druhému z nich, že tu na ten útok bieleho prerazí prakticky veľmi rýchlo. No, teraz bránie na D3 je vidlička na D5. A pokiaľ čierny zoberie na F6, príde veža E1. No, bielý má síce teraz vežu menej, no ale čierny stráti tohto jazdca a ešte za tým jazdcom je veža na H8. Tu sa pozícia čierneho rozpadne veľmi rýchlo. No. Ale čo chcel Anand hrať, to je ťah jazdec D7. No. Na to teda príde jazdec E4, obeť figúry. No ale hrozba je jasná, hrozí jazdec D6, čiže ako čierny si nemôže dovoliť zobrať toho strelca na D4. A takisto nemôže ani veľmi dobre brať toho pešiaka na E5. No, pokiaľ vezme jazdcom z D7, tak príde SC5. A znovu je ten král čierny chytený v centre, nemôže čierny robiť rošadu. Pokiaľ spraví rošadu, príde dáma H5 a teraz tá hrozba jazdec F6 je rozhodujúca. Aj keď čierny vezme, no tak tu dostane mat jednoducho. Jazdec berie F6, E krát F6, no a na G6 príde dáma H6 s matom. Toto proste hrať nemôže. Anand pôvodne myslel, že čierny môže zobrať druhým jazdcom. Ale tu je veľmi silné dáma H5. A keď si toto uvedomil, tak vlastne musel zmeniť plán a vyhol sa tomuto pokračovaniu. No. Tu vlastne po rošáde, znovu rošáda teda nevychádza, lebo bielý vyhrá okamžite. Zoberie na E5, po dáma berie E5, dám šach na F6. Znovu tento motív. No a čierny má neradosný výber. Teda buď dostane mat, alebo na F6 zoberie jazdcom a vtedy príde o dámu. No, obidve sa rovnajú kapitulácii. Čiže po dáma H5 teda musí hrať inak. H6 sa hralo dokonca v jednej partii neskôr roku 1999. Na to bielý môže dokonca obetovať na F7. Strelec bere G7, G8, SC3 s ďalším veža F1. Tu má bielý rozhodujúci útok, aj keď má vežu menej. Bielý to zahral inak a tiež veľmi dobre. Tiež účinne obetoval len figuru. Tu na obetoval strelca na G6, jazdec G7 šach, král D8. No, ten čierny král ako tak unikol z centra, ale tohto jazdca na E5 bielý na neho zatlačí a tá čierna pozícia sa rozpadne. G5, dáma G3 a už vlastne bod E5 je pod takým tlakom, že čierna obrana kolabuje. No, ukážeme si záver, ten nasledoval o pár ťahov. Tu nadal bielý. Dáma E3 šach a po B6 prišiel strelec B8 šach. A bielý získava dámu. Získava dámu, po strelec B8 šach sa čierny vzdal v partii. Gól s čapou Charitonov z roku 1999. No tak čo ešte aké možnosti tu na čierny má? Branie na E5, branie na D4, nič z toho nie je veľmi dobre. Pokiaľ čierny zahrá jazdec D7, tak tu na bielý môže aj kľudne zobrať na D6. Bude stať veľmi dobre. No a ďalšia možnosť je obetovať figúru ťahom jazdec krát E6. No, po jazdec krát E6, F6, dáma H5 šach,
král D8, teraz dáma H4, kôň E7, kôň E4, tu má ohromný útok biely. Proste na, na D5 príde jazdec G5, toto sa prakticky nedá hrať bielým, čiernymi. No. Ešte relatívne najlepšie bolo v tejto pozícii miesto jazdec D7 zahrať jazdec D5. To je z pozičného hľadiska, to nie je ideálne. Ale tu nájde čiernemu o prežitie. Toto je vlastne, nie je to dobré, ale je to najmenšie zlo. Ešte. Jazdec D5, ED5, no tak teraz bielý môže jednoducho brať na C6. Po streleckrát E3 príde jazdec B4 s prevahou bieleho. A keď teda čierny zoberie na C6, čo je asi silnejšie o niečo, tak jednoducho vymením strelcov a zahrám C3. Tu stojí bielý lepšie. Má tých pešiakov v centre, F4, E5, tí sa môžu aj pohnúť, môžu sa pohnúť proti čiernemu kráľovi. Bielý môže útočiť aj figurami, nejak výpad dámu na H5, povedzme po rozšade. Má tu na pomerne výraznú výhodu, ale predsa len ako tu čierny môže pokračovať v boji. No, tu tá pozícia, tu nemôžeme povedať, že pozícia čierneho je úplne beznádejná. Je, stojí horšie teda, asi aj o dosť, ale ako určite ešte nemôžeme ho úplne odpisovať. Čo vlastne teda vymyslel Anand? Tak Anand určite ako ho oblial pot, teda keď zistil, že vlastne to, čo plánoval, to branie na E5 a potom strelcom na D4, alebo teda myslím, že on plánoval branie strelcom na D4 a potom na E5, takto naopak. Tak a vymyslel ďalší ťah, no my sme spomínali, že vlastne ten jazdec E5 nemusí odchádzať, že môže tam aj ostať stáť, lebo po braní na E5, D bere E5, čierny zoberie tú figuru naspäť. Tak využil tento motív, zahral jazdec krát E5, bielý pochopiteľne zobral. No len problém je ten, že tu na tá pozícia nie je pešiak na E4, tu je tá pozícia otvorená a najmä teda ten čierny kráľ ostal v centre. Keby že má čierny urobenú rošádu, tak je to iná káva. A tu teda bielý má dokonca dve silné pokračovania. Kasparov možno ani nezahral to najlepšie z nich. Ako. Vybral si ťah strelec B5 šach, ale my sa pozrieme na inú alternatívu, ktorá je ešte presvedčivejšia. Tie varianty sú tam o niečo jednoduchšie predsa len. Jazdec B5. AB5, strelec krát B5. OK, teraz pokiaľ čierny predstaví strelca, tak ja vezmem na D7. Po jazdec D7 vezmem. Jazdec krát C5 viazne na jazdec B5. S ďalším jazdec D6. Tu čierny nestihol spraviť rošádu. A po dáma krát C5 má zase silné veža krát F7. No, tú väžu si nemôže dovoliť zobrať, no a po páde toho F7 pešiaka stojí bielý prakticky na výhru. No dobre, tak teda prišli sme o rošádu. Žiaľ Bohu, strelec D7 nejde, to nie je dobre, tak sa hráme král E7. Na to príde strelec G5. No, ten král čierneho stojí mizerne na E7. Čierny tam má síce 5 pešiakov okolo toho kráľa, ale to dáma F3, to je fakt vážna hrozba, proste tá koncentrácia síl po tom F-stopci vlastne rozhodne partiu. No, tak ešte pozrime ešte chvíľku variant, ktorý uviedol Kasparov. Tu sa čierny pokúša zablokovať ten F-stupec. Jazdec E4 a teraz strelec F4. No, ale na to môže bielý obetovať kvalitu. Dáma D4. A znovu zvyšuje tlak na ten bod F6. No dobre, E5 je pomerne logický ťah, alebo jediný rozumný. Bielý vezme, dá šach. Čierny král musí ísť na E6. No, a teraz krásny ťah, bielý zahrá G4. Berie kráľovi toto pole F5 a už pripravuje SC4 šach, s ďalším veža D1, proste keď král bude musieť ustupovať na D-stupec, tak ocitne sa v matovej sieti. Dobre, bielý berie, veža čierny zobre, ampasant a bielý veža fena. Hrozí veža F6 s matom. To ešte čierny dokáže odraziť. Pokrie sa na F6. No ale teraz pravda vyjde to, čo som spomínal. Teraz zaženiem toho kráľa naspäť na E8, príde jazdec D6 šach, a po kráľu F8 jazdec B5. Bielý získava dámu. Na dáma E7 ide veža D8 šach. No. Sice dlhý variant, ale pomerne forsírovaný a pre hráča
Kasparovho kalibru nebol až taký problém spočítať tento variant. No, on si vybral si to strelec B5, si vybral, lebo to považoval za minimálne rovnocenné. V skutočnosti tu tá výhra bieleho by bola predsa len o niečo ťažšia, obzvlášť ak by čierny si vybral najpresnejšie pokračovanie. Anand pravda zobral na B5. To tiež vlastne opláca mu tú, dá sa povedať, drobnú chybičku. A teraz bielý vyhraj pomerne priamo čiaro. No. Strelec D7 je tiež slabé. Tu nám môžem vziať a keď čierny vezme dámu, tak po jazdec F5 bielý udrží prevahu figúry. Čiže toto absolútne nejde. Ale keď vezme jazdcom, tak po dáma F3 napadá bielý pešiaka F7. Zoberie potom na F7, ten čierny kráľ ostane v centre, alebo udrží tu, alebo potom teda ustúpi ten jazdec, ako aby li udrží prevahu figúry. A jedno aj druhé je beznádejné pre čierneho. Tak ale ťah, ktorý mal hrať, nie je strec D7, ale kráľ F8. Toto kladie väčší odpor, ako branie na B5. Tu na bielý má efektné pokračovanie, veža krát F6. Bielý má už v tejto chvíli má dve figúry navyše a tú väžu nemožno brať. Tú väžu nemožno brať, tam je to jednoduché. Tu dá bielý šach a po kráľ E7 príde jazdec F5 šach. To by bol mat. Jedine černý musí jedine zobrať, po jazdec D5 stráca dámu. A bielý ešte navyše stále útočí. Čiže toto je vylúčené. Treba zobrať toho jazdca na D4. No a ani jedno to branie ako nerieši problémy čierneho. V obidvoch prípadoch má bielý pokračovanie rovnakého typu alebo rovnaký motív, rovnaký ťah. Rozhodujúce je tlak bielého po stĺpci F. No tak to uvidíme, ako to bielý realizuje. Po strelecka D4 silný ťah je strelec H6. No a teraz si môžeme si pozrieť nejakých pár variantov. Strelec bere C3, dáma H5. B6. Čierny sa snaží tým, že získa pole A7 prevežu, snaží sa vlastne ubraniť bod, slabý bod F7. No, ale bielý pokračuje veža F1, po veža A7 zoberiem, šach, strelec E8. No, a tuto už vlastne padá ten bod, padá bod F7 a ten útok bieleho prerazí hladko. Keď čierny miesto SC3, teda, tak zoberme tú druhú figuru, zoberme na H6. No, teraz tá väža sa udrží, pravda, na F6 príde dáma H5. No a keď čierny zahrá E4 napríklad, dáma H6, kráľ E7, tak po väža F7 to vedie až k matu. Dám šach na F1, kráľ E7, dám dáma G5 šach. A kráľ D6 je priamo jazdec, kráľ E4 mat. Čiže tu bielý síce obetuje nejaký ten materiál, obetuje tú celú väžu, ale ten vlastne skoncentruje všetky síly proti tomu holému kráľovi a skončí to tragicky pre čierneho. No. Veža G8. Veža G8 je úpornejšie, lebo teraz dostal som tú väžu čiastočne do hry a vlastne väža pokryla tento slabý bod F7. No. Ale bielý ďalej útočí. Strelec E8. Hrozí veža krát F7. Strelec E3 ešte odláka tú bielú dámu. Táto pozícia, tu čierny odrazil prvú vlnu útoku, ale kráľ je v centre a čierny už sa pohol kráľom, čiže nemôže robiť SD7 a dlhú rošadu, k tomu nedojde nikdy a neunikne vlastne z toho centra. Ešte stále nemá vyvinutého vlastne strelca ani vežu A8, ten bielý proste sústredí síly proti tomu bodu F7, definitívne ho dobije a vyhrá partiu. No. Nejaké, ja neviem, dáma C6, no tu je nejaký taký ilustratívny variant, dáma H6, veža G6, a teraz obetujeme dámu a dáme mat. Nie je to vynútené, ale ukazuje to, s akými problémami tam bojuje čierny. No. Miesto strelec krát D4, o niečo úpornejšie brať pešiakom. Ono ten strelec z C5 sa potom môže lepšie vrátiť do obrany, ale bielý zahra to isté. Zahra strelec H6 a po D bere C3 pokračuje dáma F3 a aj tu je strašne silný ten útok potom aj v stopci. No, môžeme si tu ukazovať nejaké varianty, ja neviem, strelec D4, tu sa zapája sa vlastne do hry. Zapája sa do hry ten strelec, jak som spomínal.
ale bielý obetuje na G7 a zahrá veža F1. No, a teraz po strelec F6, dáma F6, no na král G8 ide strelec E8. Tento motív sme tu už mali, bod F7 padá a bielý vyhrajú útokom. Keď nebereme na F6, bereme strelca na B5. Pardon. Nebereme na F6, ale hráme veža F8 v tejto chvíli. Pokrieme sa. Bielý si toho strelca uchová. Ustúpim na D3. No a teraz po SF6 dáma F6. Dám jeden šikovný medzišach. A dáma H6. A teraz má bielý, toto je vlastne dvojitý úder. Hrozí mať na H7. A hrozí mať aj na F8. Jeden z tých matov čierny dostane. Už sa tomu nevyhne teda. No. A tuto, teda nie, toto sme pozerali strelec D4 a tuto, keď zobere teda toho druhého strelca, tak veža F1. Bod F7 padá. Tu už nie dobraný, musíme bod F7 opustiť a bielý pokračuje v útoku. Teraz, keď čierny vezme na H6, veža H7, král D8, žiadne veža H8, tu ho nepustím ani nedovolím mu utiec. Zahrám dáma H4 šacha, to bude s matom. Zoberem potom tú väžu na H8, ale už to bude aj s rýchlym matom. No. A pokiaľ teda zahrá G6, tak ide dáma na E5. Veš G8, veš krát H7, hrozí dáma F6. Znovu, akože čiernemu tam väčšina figur dámskeho krídla nehrá a zatiaľ čo bielý útočí vlastne všetkými figurami na toho exponovaného čierneho kráľa. Toto sa nedá prežiť, nedá sa to udržať jednoducho. No. Čiže čierny by nezachránil partiu ani po král F8, ale tu by bielý teda musel nájsť tie motívy s tým strelec H6, či už po strelec bere D4, strelec H6, jak sme si ukazovali, alebo po E bere D4 príde tiež strelec H6. V partii to bolo pomerne priamočiarejšie, teda miesto král F8, Anand zobral okamžite na B5, no prišlo jazdec P5, dáma B6 teraz vymenil, bielý dal šach na D6. No. Keď zahrá čierny král F8, tak tá čierna väža na H8 proste ostane mimo hry. Bielý pokračuje stupňovaním tlaku, zahrá jazdec E4, po dáma D5 pôjde dáma F3, pripravuje väža D1, tá väža z A1 vstúpi do hry. Čierne figury sú mimo hry. Strelec, obidve väže ešte ani nepotiahli a potiahnú, ale už sa nedostanú včas do hry, aby čiernemu pomohli. Jako tu. A tu bielý môže útočiť bez obeti, bez nejakého ďalšieho veľkého násilia. Jako tu vystupňuje tlak pomerne jednoducho. Tak väčší odpor kladie kráľ E7. Kráľ E7 je silnejší ťah. A tá myšlenka je, že na jazdec E4, dáma D4, dáma F3, na podobné pokračovanie, tu môže čierny zjať. Branie na F7 není mat, pravda. No. Aj tuto má bielý prevahu po jazdec E4 a F5 môže hrať dáma G3. Ale predsa len vymenil sa jeden pár ľahkých figur a toto nie je také presvedčivé. No. Kasparov našiel silnejšie. Miesto jazdec E4 v tejto pozícii pokračoval veža krát F6. Teraz čierny musí zobrať tú väžu. Musí vziať, lebo dáma bere D6, veže F7, vedie k strate dámy. No, tak G krát F6 sa stalo, jazdec E4. No a teraz napadnutá aj čierna dáma, samozrejme. Dáma D4, nič ani lepšie čierny veľmi nemá. No, pokiaľ ide dámou na E3, tak dostane okamžite mat. Jazdec F5 šach, vezmem. Spolupráca dámy a jazdca je perfektná. Čierny okamžite dostáva mat. No dobre, tak skúsme iný ústup dámy na C7. Znovu príde dáma H5, veš F8, dáma H6. A po F5 najjednoduchšie, najsilnejšie je veža D1. Zapája poslednú figuru do hry, hrozí dáma G5, dáma F6. Ten král nikam neunikne, nedokáže včas utiecť a čierny buď dostane mat, alebo stratí veľké množstvo materiálu. Tak ešte z tohto hľadiska miesto dáma C7, dáma D4 ešte kladie najväčší odpor. No prišlo dáma H5, veža F8. No a teraz keď bielý zahrá dáma H4, tak má veľmi silný útok. Ale tu čierny povedzme po král D7 ešte môže dlhšie klásť odpor ako v partii. Kasparov zahral aj štýlovejšie a aj silnejšie. Uviedol do hry poslednú figuru.
to je figura, ktorá ešte nehraje, tak ju zapája do útoku. Prišlo dáma E3. Keď vezme čierny niekde na B2, to je doslova taký otrávený pešiak, to je jak to posledné jedlo pred smrťou. No príde dáma H6. A zase je tam ten istý motív, na dáma bere C2, vychádza jazdec F5 a biely vynutí mat. Tu na jednoducho zmatuje čierneho. Dáma D8, alebo aj veža D8. Tak nie, dáma B2 sa nestalo, dáma E3 je úpornejšia obrana. Tým, že na dáma H4 má čierny dáma F4 a pokryl aspoň ten bod F6. Tak vyzerá to tak, že však keď ten biely síce uviedol tú väžu do hry, ale teraz čiernemu tá obrana drží. No nie celkom. Prišlo dáma E1. Šachovnica má 64 polí, dve krídla. Tá biela dáma síce cez to kráľovské krídlo neprerazila, ale teraz už vlastne nie je dobrej obrany proti jej aktivizácii, zapojeniu do útoku cez dámske krídlo. No predovšetkým smeruje na B4. To veľmi dobre vychádza, keby čierny hral F5. No tu bielý jednoducho vezme, veža C8, dáma B4 a jazdec F6. To je priamo mat. Tak tomuto ešte dokáže čierny zabrániť. Ešte zahral ešte relatívne najsilnejší ťah, a to je veža A4. Pokryl pole B4. No ale prišlo dáma C3. Hrozbo dáma C7. Na veža E4, no príde to jazdec F5. E krát F5, dáma C7. A ďalším ťahom je mat na D6 alebo na D8. No, čierny si môže akurát vybrať, že kde ten mat dostane. Ako, že veľký, ináč veľký výber nemá. Ako, odtiaľ to alebo odtiaľ to. Ak zahrá čierny strel z D7, dáma C7 už nie je so šachom. Ale dáma C5 je veľmi silné. Hrozí nejaký ten odťažný šach a potom pozícia čierneho skolabuje. Tak Anand našiel inú obranu, zahral veža D4. No, prišlo veža berie D4. A teraz tá čierna dáma je exponovaná. To sa ukáže vo variante ED4. Dáma C7, strelec D7, jazdec C8. A bielý získa dámu. Má dámu navyše, veľkú materiálnu prevahu, dámu záväžu, ešte aj stále útočí. No, beznádejná pozícia za čierneho. To Anand samozrejme videl. Čiže v tento moment zahral dáma F1 šach, opustil tou dámou to exponované pole. Prišlo král H2, E krát D4. No a teraz Kasparov už tu začal hrať aj na krásu. Ako tu má bielý viac ako jednu cestu k výhre. Napríklad môže jednoducho vziať figuru. No, po bráni na C8 dáma F4 je predstavím jazda a ostane mi figura navyše a bielý postupne vyhraje. To je jedna možnosť, môže prejsť do vyhratej koncovky, môže prejsť aj iným spôsobom, napríklad tak, že dá šach a teraz pôjde dámou na C5, po dáma F4, G3, dáma E5, jazdec F5, šach, čierny musí celú väžu dať v tejto chvíli, lebo kráľ E8 je priamo mat. No ale pôjde teda na D8, dáma F8, kráľ C7 a teraz bielý zahrá dáma C5, šach je najjednoduchšie. Všetky zbytočné figury zmiznú zo šachovnice. A bielý má vyhratú pešiakovú koncovku. Tá majorita na tom dámskom krídle, tí A2, B2, C2 pešiaci rozhodnú partiu a čierny má týchto komických trojpešiakov, je bez protihry. No ale toto všetko je zbytočné, zbytočne to predĺžuje partiu. Úplne najsilnejší ťah je dáma C5 a teraz teda má bielý matový útok. No, tu keď teda zahrá čierny dáma F4, šach G3, dáma E5, príde jazdec krát C8, a stratí ešte aj tú väžu, čiže ostane bielý vlastne s dvoma figurami navyše. Tak miesto dáma F4 Anand skúsil ešte král D7. A na to prišlo jazdec B5. No a teraz hrozí aj dáma D6 s ďalším jazdec C7, alebo dáma C7 s ďalším jazdec D6 mat. A proti tomu nie dobrej obrany. Pretože ešte sa stál jeden ťah, dáma F4 šach, prišlo G3, po dáma E5 zatiaľ čierny kryje tie dve polia. No ale ja tú dámu odlákam. Ťahom jazdec F6. No a po dáma F6 má bielý práve na výber. Ukážeme si obidva tie máty. Môžeme ho dať takto. Alebo pre zmenu takto. Dáma D6, jazdec C7. Alebo dáma C7, jazdec D6. Čiže G3 je vlastne konečná pozícia partie. Tu Anand kapituloval po 29 ťahoch. No, tak videli sme taký energický útok od Kasparova.
pri tom veľmi silným súperom, ktorý aj v nasledujúcich rokoch ako bol jeho veľkým konkurentom. A stačila tá jedna chyba v tom 11. ťahu, to jazde C6, a Čierny nedostal šancu. Čierny nedostal šancu dostať sa do boja normálne. No. A tu sme vlastne videli, že ten Čierny král ostal v centre a Bielý mal tak výborne mal zohraté figury, že vlastne Čierny nemal dostatočnú obranu proti tomu útoku. Jasné, keby sa mu podarí spraviť rošádu, ale k tomu nikdy nedošlo. A ten Čierny král bol vlastne až do konca partie ako keby fackovací pánák. No. Pozrieme si ešte ďalšie príklady na využitie prevahy vo vývine, a v tých partiách sa už obrana dostane aj k rošáde. A ukážeme si, že aj vtedy má význam mať náskok vo vývine, že rošáda nemusí byť riešením všetkých problémov obrany, a že aj v tomto prípade, pokiaľ máme lepšie umiestnené, lepšie zohraté figúry, tak dokážeme úspešne zaútočiť aj na kráľa, ktorý sa nenachádza v centre. Tak zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.